Jaj, ty kokos, kde som to? To je tu také čudňacké. Kamo, kto to tam je? Reálne... Nie, ja myslím... Čo sa stalo? Bože môj! Jaj, ti vole. Hej, to jak rýchlo som tu už. Počkaj, Adam niekde? Adam, kde si? Ty vole, musím ho nájsť. On sa mi musel nejak stratiť. Adam! Adam, to si ty? Paťo! Ja delfín! Čau! Serus, kámo, kde si bol? Ja neviem, ja som zabudol. Musíme ešte raz. Ty vole, že už tu som jak tak rýchlo. Adam? Adam, kde si? Ty vole. Adam, to si ty? Serus, kde si bol? Ja som, keď sme išli, tak mne sa strašne chcelo srať. Tak som išiel srať. A kde si? Mne. Hoši, ja neviem ako vy, ale ja už nevládzem. Skúsime si raz. Nie. Ja neviem, ja tu sedím. To je pohode všetko. To tam asi nie tam a tam. No nevadí. Dobre, hoši, viete čo? Dáte mi prosím niekto mobil, ja skúsim zavolať na tú políciu. Skúsim to tam nahlasiť. Iridis. Ďakujem. Zežer mi ho, áno. A to je tiež dobré, jak tu Počkaj. ľuje. Dobre, teraz ticho, akože volám. Haló? Chalani, oni nedvíhajú. Oni ma normálne zrušili. Čo? To čo je poslednou dobou s tou políciou? Čo? Skúsim ešte raz. Ale oni fetujú furt. A nič. Chalani, asi budeme musieť pokračovať ďalej. Bo tam prídem na nich, budem robiť 5x30. Pi. Dobre, poďme chalani. Poďme. Idem teraz. Jaj. Čo to je? Hej! Poď sem! Poď sem! Ale ty máš bežať! Ty máš spať! Choď si lahnúť! Ale nie. To je pravda. Nebudem vidieť. Jaj. Ty vole. Čo to tá... Hej! Ty! Poď sem! Poď sem! Ježišmaria! Ty si to spravil zlé! Jaj. Ty vole. Hej! Čo si zač? Poď sem! Poď sem! Poď sem! Jaj. Ty vole. Je to zase som? Čo to? Hej! Čo si zač? Hej! Kam ideš? Kam ideš? Jaj! Ty máš bežať! To tak pred ránom zvaní. Čo? Tak... Ty vole! Kto toto... Ja som sa pomýlil! Kamo si to hovoril dobre. Ty hajzel špinálne.
si jemnutý. Nevadí, nevadí. Môžeš. Jau. Čo som mal? Nič. Bože môj. Chalani, ja neviem prečo, ale mne sa to nezdá. Ja by som sa tam ešte pre istotu pozrel. Dobre. To čo je? Čo to? Pomoc! To pičo, nie? Adam? Delfín. Zeus. Čo sa deje? Som ťa hľadal. Adam, ty si debil. Ty máš bežať do pivnice. Ja som debil. Zobuď sa, hej. Čo rob... Zobuď sa. Jau. Au, ruka. Chalani? Tam je. On tu nie... On je na strome. Pavúk. To čo je? On sa ide. Vypadni. No. Chalani! To čo je? Čo to je? Hej, chalani! Videli ste to na tom strome? Tam nič není. Čo to? Čo to tam je? Chalani! Videli ste to? Na tom strome? Nič sme nevideli. Ja som nič nevidel. Veď tam nič není. Nič tam není. Čo už? No. Mne to jebe na tú gebulu, ale nie. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Nevadí, choď za ten strom. To nevadí. Poďte ešte raz. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Ja neviem, ja som tam videl zase tú čiernotu. To vyzeralo zase jak ten typek, čo nás naháňa celú dobu. Čo si s nami robí, čo chce proste. Nemal si do také prašky? Nemal som nič. Má druhý. Sa mi to zdalo, alebo som zase niečo videl. Chalani, viete čo? Poďme radšej rýchlo preč, lebo ja už z tohto, ja už mám z tohto halucinácie. Ale mňa je vidieť. No tak však čo robí? Hej, debil! Pomoc! Náňa má Terminátora, nie? Ježišmaria, som skoro potkol o kameň. Už ide. Musíme ho nájsť. Ale musíme ho nájsť. Kamu vám to jebe, ale nie? Nevadí, choď ešte raz, povedz, že Alex, musíme ho nájsť. Poď. A pôjdete, začnete utekať. Ale musíme ho nájsť. Ja to nevlázem, ale dobre. Dobre. A ty krása pozrieš, čo tu je okolo nás? Kamu vám to jebe? Ja ťa vidím. Ja ťa vidím. Čo kameruješ, blúmeš? Vy tam, on nás sleduje. Počkaj, ha? Ja som sa už...
Prečo? Čaute ľudia, dneska je to takýto, neviem, to sú takýto milionerní zdroj. Nerob. Pravda, už si mohlo vypnúť. A teraz teba, ale... Ty aj. Sa prebral z mŕtvych. Môžeš kľudne natáčať zatiaľ. Ty si mi olízal prsty. Pozri a ty tu nebudeš. Ty pôjdeš sem. Už som tu. Počkaj, niečo tu mám pre teba. Tak, aby ťa nikto nespoznal. Tak, počúvaj. Dneska sa nám to podarilo veľmi dobre. Už máme jednu obeť. Ďalej budeme musieť nájsť toho druhého, toho menšieho. Čo si to? Ja som tam, to bola nejaká srnka, alebo čo? Poď sa, počkaj, pozri. Nevadí. Kokos. Kde ale? Ešte nechápem, kam však mohol ísť, však ty to skoro nikde sa nedá schovať. Oh no! Poďme tam. Poď. Poď. Ja to nechápem. Čo nechápeš? Neviem, proste ja som počul, že niekedy niečo išlo okolo nás. A mal som pocit, že to je ten druhý ten menší. A zrazu tu proste, nikto tu zrazu není. A Dorič. Poď. Pán, nevadí. Môžeš. To je debil. Ja to zabijem. Prečo je tu tá basketbalka? Ale tu Vládko sem dáva. Bůh zasmeje. Alex, nie, ona mrzí. By to bolo dobré. Ty si deb. Ale nie, to bolo dobré. Poďte ešte raz. Počkaj, vieš čo, tak skús hodiť skôr, že napríklad, ja to hodím niekde tuto, takto. Môžem? No Alexa sa pozerá, nie na stenu. Môžem teraz, nie? Akože si smutný, Rob. Však sa môžeš na tom smiať. Jak si to robí? Poď ešte. Už Ešte zabijem. trechovať tá Vládko. Vládko, nerob. Potom Adam To ešte to aj nenatočíme. Môžem?
Čo bolo? Musím sa niekde skovať rýchlo. Dobrý deň! A nie, to... Ty vole, ja už umieram od hladu. Ja už toto nevydržím. Čo? Jak to, že... Čo to počuť? Nejaké zvuky? Počkaj, pozriem sa tam. Hej, je tu niekto? Haló? Ty vole, to je tu také čudné. Počujem, aký by niekto zvonil. Ale prečo je to také čudné? Čo to? Vládko, ty už si mal ísť? Ale však ty si povedal, že čo to tu je? Však ja som povedal, že čo to tu je také čudné. To som myslel.